Ahoj, teším sa, že chceš pracovať na svojej postave. Dnes to bude ale krátka ukážka toho, čo môžeš nájsť na Hero Hero. Mám tam celú knižnicu lekcií zameranú na chudnutie a spevnenie postavy, tak odkaz ti dám do popisu pod video. A teraz len zober podložku, nájdi si príjemné miesto a poďme na to. Ahoj, rada ťa vidím na podložke. Dnes nás bude čakať jedna rýchla, ale veľmi efektívna lekcia. Zameriame sa na spodnú časť tela, na zadok, nohy, rozhýbeme bedra a poďme rovno na to. Usadím sa v sede. Cítim, že mám sedacie kosti v podložke a chrbát spriamený. Kľudne zavri oči a len vyťahni rámená hore. S výdychom ich zväz dolu a skús cítiť úplné uvoľnenie. Predtým, ako sa začnem hýbať, tak si venujem len nádych cez nos doplna. Uvoľním sa s dlhým výdychom a potom s nádychom vytiahnem ruky hore. Smerom k stropu spojím dláne a s výdychom ich potiahnem pred hrudník. Prepletiem prsty a pretlačím ich dopredu, vygulatím svoj chrbát. S ďalším nádychom vyťahujem ruky hore a výdych opäť vygulatím. Poď ešte dvakrát, nádych, veľký streč. Výdych, zagulatím chrbát. A posledný nádych. A výdych. Uvoľni ruky a prejdi na 4. Polož dlane do zeme. A trošku rozhyb chrbticu, takže s nádychom sa prehýbam v celom rozsahu a s výdychom vygulatím. A ešte dvakrát nádych. A výdych. Posledný nádych. A výdych. Ustavím sa v neutralite, snažím sa mať spevnený stred tela a predĺžujem sa od kostoča až za hlavou. A vytiahnem pravú nohu hore, nechám ju pokrčenú v kolene a párkrát pokrúžim, nech rozhýbem práve bedro. Chcem tento rozsah pohybu robiť veľký, plynulý, neprehýbať sa v krížoch, mať spevnený stred tela a predĺžovať sa opäť za hlavou, aby mi hlava nepadala dolu. To isté, len vymením smer krúženia. Párkrát ešte poď do tejto strany a my stále pri našej pravej nohe ostaneme, tak ju len vystri, prepni akoby špičku, čiže predĺžujem sa za palcom a začnem krúžiť malé krúžnice, tak aby sme cítili, že sedací sval aj celá tá pravá noha už je aktívna a stále minimalizujem pohyb v mojom trupe a zvýšku tela, tak aby mi pohyb vychádzal iba z pravej nohy. To isté, len idem do opačnej strany. Krúžim ešte párkrát v tomto smere. Stále vydržím pri pravej nohe a ja idem s ňou do pravej strany. Cez polooblúk vyťahujem hore a do ľavej strany. A opäť hore, doprava, hore, doľava. Pokračujem hore, doprava, hore, doľava. Plynulo ešte 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nechaj pravú nohu hore, pod na ľavý lákeť. Práve chodidlo zaflexuj a v celom rozsahu pohybe. Vyťahujem nohu hore a dolu. Hore, dolu. A idem ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ostanem hore a idem mikropulzy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vrátim ľavú dlaň do zeme, pravú nohu nepokladám, pokrčím ju v kolene, predstav si, že na chodidle niečo máš a chceš to vytlačiť hore a potom koleno ide dolu do zeme. A opäť celý rozsah hore a dolu. Na 9, 8, 7, 6, 5, 4 tam hore, keď som chcem stlačiť sedací sval. 3, 2, 1. Ostanem nohou hore a dáme ešte 10 mikropulzov. 10 hore. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položím koleno do podložky. Dám si ich na šírku yoga matky. Chodidla spojím k sebe. Zadok ide k pätám a ruky sa načahujú dopredu, aby sme cítili predĺženie v celej našej chrbtici. Párkrát sa nadýchnem aj do rebier, aj do brucha. Potom sa vrátim naspäť na 4 a celé toto
Prejeme na druhú stranu. Vytiahnem ľavú nohu hore, máme pokrčenú v kolene a párkrát pokrúžim, nech rozhýbem ľavé bedro. A ešte chvíľočku krúžim do jedného smeru. A potom len vymením smer krúženia do opačnej strany. Dokončím, vystriem ľavú nohu. Predložím sa akoby až za palcom a kreslím trošku menšie krúžnice s tým, že pohyb mi vychádza z ľavej strany, z ľavej nohy, z ľavého bedra. Pevný stred tela a vymením smer krúženia na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ľavú nohu vediem doľava, vyťahujem ju hore a vediem ju doprava. A takto ešte 9 krát. Poloblúčik, aktívna noha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, už len 2, posledný 1. Položím pravé predlaktie do zeme. Otvorím trošku boky, zaflexujem ľavé chodidlo a idem klesám ľavou nohou dolu a vyťahujem ju hore. A zase dolu a hore. Ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Keď vytiahneš nohu hore, poď puls 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položím koleno do podložky, vrátim dlaň a ešte ľavá strana stále pokračuje. Vytiahnem ľavú nohu hore, pokrčím ju v kolene, vytlačam ju hore a pokladám koleno dolu. Hore, dolu. 8, 7, keď som hore, chcem stlačiť sedací sval. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pulzujem nohou. Hore 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položím kolena do zeme, opäť chodidlá k sebe, zádok k pätám, ruky sa načahujú dopredu. Pár dýchov. Pomaličky sa vyrovujem do sedu. Spojím chodidlá, kolena dám od seba a s výdychom klesnem dolu, nech trošku postrečujem aj bedrá. Vyrolujem sa hore, spojím svoje kolená, ruky dám dozadu za seba, kolená idú do jednej strany, trúb jemne do opačnej. A zase vymením. Vrátim sa na stred, sadnem si do sedu. S nádychom vytiahnem ruky hore, predložím sa, spojím dlane, prepletiem prsty, pretlačím ich nahor, nádych, s výdychom úklon do pravej strany. Nádych idem na stred a výdych úklon do ľavej strany. Nádych idem na stred, predložím sa ešte o niečo viac a výdych dlane, spojím pred svoj hrudník. Jeden posledný finálny nádych doplná. A výdych cez ústa. Ďakujem ti za tvoj čas. Dúfam, že si prax poriadne užila a budem sa na teba tešiť pri ďalších spoločných lekciách. Verím, že si dobre zacvičila, a len pripomínam, ak chceš vidieť výsledky ešte rýchlejšie, pozri na moje Hero Hero, odkaz nájdeš v popise pod videom. Mám tam ďalšie lekcie zamerané na chudnutie, na spevnenie postavy a ja ti za dnešok ďakujem a vidíme sa pri ďalšej lekcii.